Ahojte, zdravím všetkých ľudí, co si čistí, zuby. Dneska si zareagujeme na video The Spadnutí of Cassis. Čaute ľudia, tiež sa pýtate, čo sa do čerta stalo s Cassisom. Poďme si to dnes pekne vysvetliť. Prvá kapitola. Kto bol Cassis? Cassis, pre niektorých legenda, pre iných čistý cringe. Známy ako ambasádor Midnight Cheatov. Chaloši zapomněli říct, že Cassis je slávní hlavně díky jeho Green Legit No Prime CFG, který targetoval převážně ciganov. CSGO a CS2 preslávil sa svojimi videami a TikTokmi, kde rozdával headshoty s malou pomocou. Mikina, headset a wallhack. Mikina headset a wallhack jedině z Aurora Construction a nebo Dubravského podsvěntí. Obojí ale mu... Druhá kapitola. Downfall of Cassis. A potom to prišlo ticho. Z ničoho nič prestal streamovať, videá vymazané. A všetci sme si povedali, what the hell, namiesto comebacku vo Face. Slyšel jsem od lidí, co znají Cassis in real life, že měl těžké období, kdy musel pozastavit zlepšování nukleárního konfigu a musel se věnovat vaření guláš. Boom, rapový single. Nezapomíname, official audio. Reakcie boli zaujímavé. A Froxich Earth 12. Kurmi. To, čo povedal. Já bet Cassis, tak mu hnedka zruším plnoční odběr. Ty pičo přeju dobrou chuť, díky chutnalo. Jako sneaky, CZ. Tohle bych do tebe neřekl, bro. Pokračuj a potom zmizol. Ľudia tvrdia, že ho videli v bratislavskej Dubravke predávať. Toto ale není reálna informácia, jelikož uživatel Nejsem Legit jasne povedal, že prodával v moravské Bukoviňon. Možno len začal podnikať s pečením. Tretia kapitola. Cassis dnes. Nedávno sa ozval. Vraj jazdí kamiónom. A vraj sa mu darí. Otázku o predaji drog v Dúbravke preskočil. Slovenská a česká polícia? Tie len povedali, že sa tým stále zaoberajú. Záver. Takže Cassis, cheater, rapper, kamionista, urban legenda. A možno ešte stále plánuje comeback. Ale ak nie, aspoň máme dobrý dôvod spomínať, nezapomíname. Super videjko, chaloši. Snad se brzo dočkáme Cassis návratu.